Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a dnes tu mám svetovú novinku, ktorú vám určite ešte na Slovensku nikto neukázal. Je to Segway Ninebot Max G3. Je to veľmi špecifická kolobežka, ktorá má 2000 W výkon, ide o mestskú kolobežku a ja som veľmi vďačný GSI Distribution, ktorí sú výhradným dovozcom značky Ninebot a Segway pre slovenský a český trh, za možnosť otestovať túto kolobežku. Takže začíname. A hneď tu vidím taký antidebilovský systém, ako vlastne mám poskladať tú kolobežku bez toho, aby som potreboval návod. To sa mi tiež páči. Poriadne hrubý manuál, predpokladám, že asi v 10 jazykoch. Tu je dôležité nejaké to príslušenstvo. Európsky a anglický adapter do siete. To je super, hlavné svetlo sa dá naklapať. Na to som veľmi zvedavý, ako vôbec bude fungovať. A na zostavenie celej kolobežky stačí priskrutkovať 4 skrutky. Malý tip, určite nezaťahujeme hneď na začiatku skrutku po skrutke až na úplný koniec, ale pekne si pripravíme všetky 4 skrutky a postupne ich budeme doťahovať, aby sa nám tam niečo neprekryžilo, aby sme nestrhli závid a tak podobne. Tak, vyzerá absolútne perfektne. Zase sa ten Ninebot posunul niekde ďalej oproti minulému roku. Mňa to neskutočne teší, je to robustnejšie, je to lepšie, vyzerá tá kolobežka absolútne prémiovo. S ničím podobným som nemal doteraz skúsenosti a tých kolobežiek sa u mňa vystriedalo obrovské množstvo. Pozrite sa na to, na akom viditeľnom mieste sú všetky dôležité informácie o kolobežke. Takto vyrazený štítok by mala mať každá kolobežka. Absolútne perfektné. A ešte potom dodatočné informácie o kolobežke. Je to naozaj masívne. Toto bude hliník, toto už je plast, ale vyzerá to naozaj robustne. Tu máme nabíjací port. Na displeji nám ukazuje to, aby sme použili Ninebot aplikáciu pre párovanie. Už mám nainštalovanú, pretože už nejaké veci tam mám. Dám, že oskenovať QR kód. Hop. Počuli ste? Pripája sa, to má dobrý reprak. Neviem síce odkiaľ to ide. Dobre, teraz mám stlačiť vypínacie, zapínacie tlačidlo. Stlačil som. A to je všetko. Teraz sa to páruje, pripravuje, aktivovať. Tak ten displej vyzerá mega prepracované. Máme tu 3 nové firmwary. Ja ich všetky nainštalujem. Máme tu riadiacu jednotku motora, riadiacu jednotku kolobežky a ešte aj Bluetooth, OK. Dobre, neviem čo to všetko znamená, nechce sa mi to teraz čítať. A ak neviete, prečo tá kolobežka stojí 850-900 eur alebo koľko, nejakých 22 000 českých korún, tak ja začínam prichádzať na to, že ani Mercedes niektorí ľudia nevedia, že prečo stojí toľko, koľko stojí, ale tí, čo ho majú, si to väčšinou nevedia vynachváliť. A ja si myslím, že podobný prípad bude aj tu. Jedinou vecou, čo ja sa tak zamýšľam, je, že tu máme 2000 W výkon, ktorý je v zadnom kolese a poviem vám, že ten kábel od motora je pekne nadimenzovaný na ten výkon. To si ukážeme neskôr, že prečo to má iba 25 km za hodinu maximálnu rýchlosť, keď v Amerike to vie ísť 40 km za hodinu. Máme tu parádny štítok a vôbec by mi neprekážalo proste si za to zaplatiť poistku, ale jazdiť na tom aj rýchlejšie ako 25 km za hodinu. 60 km do jazdu asi pri rýchlosti 15 km za hodinu. Ostáva hodina 21 do plného nabitia. Wow! To sa mi strašne páči, že ono vám to presne povie, kedy to bude nabité. To sa už fakt začína podobať elektromobilom a tomu, že vám to ukazuje aktuálny stav nabitia, kedy bude to zariadenie nabité a tak ďalej. Idem sa pozrieť na tie featurey, ktoré tu rovno sú. Locking function. Idem sa pozrieť teda čo s tým. Môžem si ju zablokovať a malo by tam byť ešte aj pokročilé nastavenie. Takže buď tu mám digitálny alebo písmenový lock. Takže môžem si tam zvoliť niečo v písmenách alebo v číslach. Takže zvolil som tam heslo 1, 2, 3, 4. Idem to skúsiť teraz potvrdiť. Čiže 1, 2, 3, 4. Dobre. A potom tu máme Airlock. Segway. A, počuli ste to? Dobre. Tu máme ešte aj nastavenie sensitivity toho, ako ten Airlock má vlastne fungovať. Ešte tu máme aj možnosť kalibrácie toho nastavenia sensitivity.
asi to nechám, ako tam bolo odporúčanie na medium. Koľko tu je vecí? No dobre, ideme ďalej. Lokácia zariadenia. Škoda, že je to iba pre Apple užívateľov. Mne to nevadí, ja som Apple užívateľ, takže idem si to rovno spárovať. To mi stačí len vyhľadať zariadenie. Áno, Segway Kick Scooter, Connect, Auto Power Off. To vieme, to je automatické vypnutie kolobežky, máme tu potom systém trakčnej kontroly, ja si to zapnem, aj keď to mal G2 Max minuloročná, ale nejako neviem, či som cítil niečo. Park on slope, že aby vám kolobežka nespadla dole, stačí, že budete držať brzdovú páčku a ono to vlastne zablokuje motor. To asi nepotrebujem, čo sú quick features. To bolo čo? Tu je tak strašne veľa funkcií, že tomu normálne až nerozumiem, čo tam všetko dokázali dať. Tu môžem si nastaviť maximálne rýchlosti, aj keď ja budem jazdiť vyslovene iba na športovom režime, ktorý sa dá ešte stále upravovať, to je akože neskutočné. Každý jeden sa dá nastaviť režim na voliteľnú rýchlosť. Ale čo je boost funkcia? Čože? To môže byť zaujímavé. Na tú boost funkciu som veľmi zvedavý. Malo by to fungovať tak, že stlačím a držím brzdovú páčku a zároveň plyn, potom pustím brzdovú páčku a malo by ma to nakopnúť. To som veľmi zvedavý, ako to bude fungovať. A samozrejme iba v športovom režime. Čo tu máme ďalej? Start speed. OK. Čiže vlastne toto je kolobežka, ktorá sa rozbieha iba s rozbehom. Nemá tú funkciu zero štartu a musíte vyvinúť rýchlosť najmenej 3 km za hodinu, aby sa spustil motor. Energy recovery, to znamená, že tu máme nastavenie rekuperácie. Buď je vypnutá, zapnutá, alebo proste štandardná, alebo slabá. Sound effect. To je sranda. Dobre, ja si to dám asi na 100%, lebo keď mením smer jazdy, tie smerovky vyzerajú byť dosť silné. Custom button settings, to je to bočné tlačidlo, tam si môžeme navoliť niečo. Emergency flashes. Aha, takže tu máme núdzové svetla, sa mi zapnú obe smerovky naraz. Dá sa to úplne programovať. Boost funkcia sa to dá zapnúť. Dobre, to sa mi páči, dám si to ako boost funkciu. Je to tak strašne veľa nastavení, že to aj som z toho absolútne unesený. Svetlo. To je pekne vidieť, že to bude rezavý lúč. Ešte aj navigácia tu je. Výborne, výborne. Toto nastavenie môže zaujímať veľmi veľa ľudí. Je tu nastavenie plánovaného nabíjania. To znamená, že môžete dať do nabíjačky cez noc kolobežku a keď máte napríklad nočnú tarifu spotreby elektriky, tak si to môžete zapnúť. Napríklad sa vám bude kolobežka nabíjať od 3 rána do 6 rána za tú nižšiu tarifu a tým pádom budete môcť ušetriť ešte viacej peňazí. To znie akože celkom dobrý deal. No dobre, to boli úvodné nastavenia, ktoré sa dajú cez aplikáciu robiť. Predpokladám, že tam toho bude viac, takže ja to ešte rozviniem pravdepodobne buď v samotnej recenzii, alebo ešte možno, že aj v tomto videu. Jednou zo zaujímavých a pre mňa úplne nových funkcií tohto Ninebota, alebo celkovo Ninebotov, je automatické vypnutie kolobežky, keď ju idete sklopiť. Ak vás napríklad niekedy napadne, že zabudnete vypnúť kolobežku a idete ju sklopiť a náhodou by sa počas tohto procesu niečo mohlo stať, tak kolobežka sa automaticky vypne. Celkom halus, že? Viete si to tiež v aplikácii od Segwaya nastaviť. Táto kolobežka ma neprestáva prekvapovať. No a to bolo všetko, čo som vám chcel ukázať a predviesť v rámci párovania aplikácií a ukázať vám, čo v tej aplikácii je. Je tam toho strašne veľa, je tam toho podstatne viac, ako to bolo minulý rok. Niektoré tie nastavenia môžu byť naozaj veľmi užitočné a je to neuveriteľné, kde sa ten Ninebot posunul. No ale teraz sa poďme pozrieť na základné hlavné parametre tejto kolobežky a pekne do detailov. Už na prvý pohľad si každý všimne robustnosť G3. Jej celková dĺžka je 122 cm a celková výška až 130 cm. No a pre mňa najdôležitejší údaj je vždy výška od nášľapu k riadidlám a tu máme celkom vysokých 103 cm. Šírka riadidel je v podstate priemerná pre kolobežky mestského typu a máme tu 59 cm. Veľmi dôležitý údaj je šírka nášľapu, to sa málo kedy spomína. No a efektný nášľap G3 je 19×54 cm. Vo vnútri sa nachádza batéria s atypickým voltovým systémom a celkovou energiou takmer 600 Wh. A o riadiacej jednotke sa toho asi veľa ani nevie, predpokladám však, že má približne 36 A. Kolesá sú 11-palcové a bezdušové, fúkame ich na 50 PSI a majú samoopravovaciu technológiu, takže v prípade preniknutia ostrého materiálu by sa mali vedieť same opraviť.
Výkon motora je highlightom tohto produktu. Ide o jedno z najvýkonnejších kolobežiek od Ninebotu so špičkovým výkonom 2000 W. Odpruženie by malo byť hydraulické, no a vidlica by mala mať zdvih od 25 do 45 mm a je pekne ochránená plastovým chráničom, ktorý vyúsťuje do efektného madla na prenášanie. Zadný tlmič má až 140 mm, je hydraulický, vieme si ho trochu nastaviť a dizajnovali si ho sami priamo v Segwayi. Brzdy sú lánkové a disponujú aj elektronickou brzdou či rekuperáciou, ale ten 120 mm kotúč tu pôsobí priam smiešne. Kokpit je niečo, o čom sa bude hovoriť. Je to svetový unikát a absolútne všetko na ňom, asi okrem smeroviek, sa mi páči a je intuitívne. A čo všetko zvládne zobrazovať a aké funkcie má, to by hádam bolo asi aj na jedno celé video. Ale vypichnem dve asi najviac pre mňa zatiaľ najdôležitejšie funkcie. To prvou je AirLock. Ak nemám telefón v blízkej vzdialenosti od kolobežky, tak sa mi zablokuje. A musím použiť ručné heslo, ktoré si zvolím v aplikácii. Ja som si tu dal jednoduché 1, 2, 3, 4. Ak by som mal mobil vo vačku alebo vo vzdialenosti 1 až 2 metra od kolobežky, nemusel by som v podstate nič robiť, len zapnúť. A skvelou správou je aj lokalizátor cez Apple appku Find My. Druhou veľmi užitočnou vlastnosťou môže byť automatický senzor svetla, ktorý nie len zapne a vypne svetlo, kedy je to potrebné, a musím uznať, že naozaj je ten snímač rýchly, ale aj jazd displeja sa prispôsobí vonkajším podmienkam. Novinkou sú aj dva nabíjacie porty a funkcia Flash Charge, kde ak si zakúpite druhú nabíjačku, viete nabiť kolobežku do 2,5 hodiny, čo je super. A ako bonus, na jeseň tohto roka začne Ninebot predávať extra batériu, ktorá sa uloží do krku riadenia a predĺží sa tým dojazd približne o 40%. G3 má dvojicu svetiel. Máme tu LED bar a potom ešte naklapacie hlavné svetlo, ktoré prekvapivo svieti perfektne. Trochu iný náklon svetla spôsobí, že vidíte úplne v pohode aj na vzdialenosť 40 metrov. Možno to trochu mohlo mať širší rozptyl svetla, ale predsa len je to mestská kolobežka. A pozrite sa, ako funguje ten svetelný snímač. Reaguje blesku rýchle. A celková váha kolobežky 24,6 kg, takže možno v niektorých krajinách sa vyhnete poisteniu. Ninebot Max G3, európska verzia, to je z maximálnej rýchlosti a jazdných vlastností, aj keď všetci dobre vieme, aká maximálna rýchlosť je pri európskej verzii, je to 25 km za hodinu, ale aspoň by som sa s vami chcel podeliť o to, ako sa mi jazdí, pretože máme tu jednu z najvýkonnejších kolobežiek v rámci Ninebot Family. Takže ja si ju zapnem. AirLock sa spustí. OK. A môžem ísť. Rozjazd na prvých 2 sekundách je pozvoľný, ale potom sa to od 10 do 25 km za hodinu nahodí na rýchlejší režim. A už si len trajdám, idem. Čo sa týka pruženia, hydraulické pruženie vpredu aj vzadu sa to dá nastaviť. Mne to takto vyhovuje, ako to je. Som zvedavý, že čo to bude robiť v nejakom tom jemnom teréne, lebo toto nie je kolobežka do nejakého špecifického terénu. Čo sa mi to ale hneď páči, je displej, ten je výborne čitateľný, máme síce pod mrakom, ale vidím všetky údaje perfektne, vyskúšam si smerovky. Svietia veľmi dobre, akurát to, že máme tu relatívne na môj vkus úzke riadidlá, ale je to mestská kolobežka, takže ak si ju kúpite, uistite sa, že to nedržíte tu rukami na gripe, ale že to držíte takto, aby to bolo vidieť. A čo tieto korene? Úplne solidne. Veľmi pekne to pokopírovalo tie korene. A teraz idem po väčších koreňoch. No tak tuto už je cítiť trošku, ale aj tak dobre, dosť dobre. Aby som sa vrátil k displeju, je milé, že tu konečne vidíme napríklad aj čas, aký máme. Maximálny dojazd na športovom režime zostáva mi ešte 55,9 km, ale tá kolobežka nevie, že ja mám záťaž 110 kg, takže ten dojazd bude určite nižší, ale vidím všetko, čo potrebujem vidieť, aj keď dávam smerovku, tak mi to tam blíkoce. Zvukovo to tiež počujem, že dávam smerovku. Mám aktivované svetlo, keď ešte raz rýchlosti stlačím, tak sa mi zapne automatické svetlo. Zvonček, veľmi hlučný. Čo ma tu však mrzí je to, že tieto európske verzie majú maximálku zablokovanú na 25 km za hodinu. Americké verzie a možno ešte nejaké azijské, tam viete ísť za 40 km za hodinu. Rozjazd z miesta, máte tam tempomat, proste veci, ktoré na tej kolobežke chcete mať. Ja si tu nahodím smerovku. A som strašne zvedavý na to,
ako kolobežka bude fungovať v tých mojich rozjazdoch a potom ja sa vrátim späť a vyskúšam si aj rekuperáciu. Ja ju mám nastavenú na tom slabšom režime, tak uvidíme, že čo to bude. Ale výkonu tu je, to je cítiť. Ten rozjazd je pozvoľný. Možno, že sa tu aj aktivuje tá trakčná kontrola, aj keď neviem ako. Lebo dosť brzdím, ja to vôbec nemá žiaden problém. To ide ako dielo. Akurát ten rozjazd na tej prvej sekunde, prvých 2 sekúnd je taký pomalší, na to si len potrebujem zvyknúť. Ale od tej 3. 4. sekundy to už šľape na plný výkon. To je asi z bezpečnostného hľadiska takto nastavené. Krásne, úplne plynulo, hladko, bez kopania. No a poďme teraz dole. Možno, že to pôjde aj bez brzdenia. No. Jemne, jemne. Tá rekuperácia tam je cítiť trošku, že to ide pomaly. Ja nebrzdím. Ale trošku aspoň došetrím. Dobre, ja fakt nebrzdím. Tá rekuperácia je celkom dobrá. A to mám ju nastavenú na režime VIC. Ani nie je tam ani štandard. Super, pošetril som platničky. Ja neviem, či je teraz zapnutý ten trakčný systém, ale tá rýchlosť mi tam dosť kolíše a ja sa tak trošku vlním. Akože dobre to absorbuje tie nerovnosti, veľmi dobre, teraz idem 23, 24, ale ako náhle, ako keby sú väčšie bumpy, tak mi tá rýchlosť tak trošku kolíše. Neviem, či to presne nie je ten trakčný systém, ale zvládne to aj takýto terén, akože na moje počudovanie a prekvapenie. Trakčný systém je vypnutý. Som zvedavý, či tá rýchlosť na týchto bumpoch bude stabilnejšia. Ako zvláda to v pohode. Veľkú porciu nerovnosti to veľmi dobre prúži, aj keď tam nemáme veľký travel. A mám pocit, že tá rýchlosť je o niečo stabilnejšia. No, idem stále 24 v podstate. Nekolíše mi tá rýchlosť, ani to v nohách necítim, že by sa to spomaľovalo a zrýchľovalo, zrýchľovalo. Takže to môže byť asi tým aj TCS-kom. Ale to by sa vlastne malo hodiť hlavne pri mokrých cestách, pri mokrom jazdení. Nuž, prvá jazda bola pre mňa osobne celkom zaujímavý zážitok, pretože je krásne vidieť to, ako systém limituje ten maximálny špičkový výkon po tej rovine. Pretože do tých 25 km za hodinu sa tam dostanem takmer okamžite. Ale proste potom už je to len nuda kvôli zákonom. Keď som išiel zo pár takých tých nadjazdov strmších, kde som sa nemohol rozbehnúť, tak tá kolobežka krásne ťahala aj so mnou. A ja mám 110 kg v tomto outfite, ktorý teraz vidíte. Ja som veľmi zvedavý na to, keď to pôjdem otestovať poriadne do kopcov, či to vôbec so mnou vyjde, pretože to budú tiahlejšie, tvrdšie kopce. Mne tu napríklad po 15 km ostalo asi ešte 60% baterky. A išiel som vyslovene iba na športe a robil som kraviny s režimom Boost. Je to veľmi nebezpečné, dávajte si na to inak pozor, pretože ten Boost, režim, ktorý tu je, sa perfektne hodí, keď máte možnosť si dať zero štart. Lenže v Európskej únii my túto možnosť nemáme, takže dávajte si na to pozor. Zero štart znamená, že sa rozbiehate z miesta. A táto funkcia je v európskej legislatíve zablokovaná, čo je zase ďalšia škoda. Tá kolobežka má neskutočný potenciál, pretože v americkom regióne, asi aj v azijskom regióne vie ísť maximálne 40 km za hodinu. Displej vyzerá perfektne, je vynikajúco čitateľný, vidím tam všetko, dokonca tam je aj čas a je tam tak strašne veľa funkcií, ale to si rozoberieme ešte v recenzii, pretože tam to naozaj veľa, ja sa pokúsim vypichnúť asi to najlepšie, čo mne dáva zmysel používať pravidelne, pretože je tam možno, že aj dosť funkcií, ktoré možno, že sú úplne zbytočné. A zo pár vecí mi tam ešte stále predsa len chýba. Ale to už si povieme v recenzii. To bolo všetko, čo som chcel povedať k prvému unboxingovému videu vrátane prvej jazdy, ktorú som absolvoval s Nightbotom Max G3. Verím, že vás video bavilo a budem rád za vašu spätnú väzbu, čo si o tom myslíte. No a budem rád, ak tomuto videu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto YouTubeového kanála. A samozrejme budem rád, keď budete odoberať aj veľkú slovensko-českú facebookovú stránku, kde rozoberáme elektrické kolobežky, bicykle a ďalšie PVčka. Teším sa na vás pri ďalšom videu a už kompletnej recenzii na Max G3. Majte sa krásne, čaute.